ďakujem za to, že môžem dneska byť medzi vami. A ďakujem aj sestre farárke, ktorá už tak trošku prezradila, že my sme spolužiaci so sestrou farárkou Erikou, takže je to pre mňa tiež také veľmi milé, keď sa môžeme ako spolužiaci aj tu stretnúť v tomto chráme Božom. A ja som sa na úvod pomodlil a potom si povieme tie ďalšie veci. Pane Ježiši Kriste, my ti ďakujeme za tento dnešný čas. Ďakujem ti za to, že sme sa mohli stretnúť na tomto zborovom dni a veľmi ťa tak prosíme o to, aby si bol prítomný na tomto mieste. Požehnaj nám svojho Svätého Ducha, aby otváral naše srdcia aj pre tie veci, o ktorých budeme teraz hovoriť. Vkladáme sa do tvojich rúk. Amen. Takže aby som sa trošku predstavil, aj keď už ma sestra farárka predstavila, takže volám sa Martin Viecký, rodák som zo západu, konkrétne z cirkevného zboru Nové Mesto nad Váhom, takže som západniar. A v podstate, keď sme vyštudovali, tak sme boli ordinovaní v roku 2002 a to bola taká veľmi zaujímavá situácia, pretože keď nás vysielali do cirkevnej služby, tak vtedy ešte generálny biskup Filo povedal, že my máme toľko farárov, že vy sa len tak niekde dostanete. A prešlo vyše 20 rokov a tá situácia sa trošku posunula, takže to boli také veľmi silné ročníky, tie 90. A ja som prežil 12 rokov ako kaplán a ako zborový farár v Rimavskom senioráte. V Leviciach som už niečo tesne cez 10 rokov, takže som tam teraz volený na druhé volebné obdobie. Možno keby som niečo povedal o Leviciach, tak mnohí, keď počujú slovíčko Levice, tak ich napadne, tak tam sú tí Maďari, tam je to všetko po maďarsky. Musím vás sklamať, v Leviciach žije asi len 8% Maďarov. Dokonca nemáme ani dvojjazyčné nápisy. A kedysi, ešte do druhej svetovej vojny, mali asi polovica obyvateľstva Levic bola maďarská, ale po vojne sa všetko zmenilo, mnohí Maďari odišli do Maďarska, miesto nich prišli Slováci z Maďarska. A potom vlastne počas komunizmu sa tam postavilo veľa fabrík, tak sa tam stiahli ľudia z okolitých dedín, takže Levice narastli veľmi a takisto sú nedaleko Mochovce, atomová elektráreň, tak v Leviciach sú ľudia asi z celého Slovenska, takže nájsť živého Levičana je veľmi ťažké, lebo tam v Leviciach sú ľudia odvšadiaľ. Takže to je také veľmi zaujímavé a to, že sú tam ľudia odvšadiaľ, znamená, že si každý, mnohí ľudia, ktorí sa tam prisťahovali, si so sebou aj niečo priniesli. Čiže Levice majú dnes tak približne 34 000 obyvateľov a v Leviciach teda počujete maďarčinu, ale nie až tak veľmi, ale počujete tam aj iné jazyky, počujete tam bulharčinu a rumunčinu, keďže je tam veľký priemyselný park a mnohí ľudia tam pracujú práve z Rumunska a Bulharska. A keďže kúsok od nás sú Mochovce, tak počujete aj taliančinu. Takže je tam veľa zmesí rôznych národov, národností. No a to, že tí ľudia prišli od všelikadiaľ, tak si aj to duchovne so sebou doniesli. Takže vlastne v Leviciach je aj taký veľký mix asi všetkých cirkví, ktoré existujú na Slovensku. Klasicky asi najväčšia cirkev je rímskokatolícka, tam má asi 2 farnosti a potom sú evanjelici, kalvíni, cirkev bratská, ktorá má 2 zbory, ten klasický zbor taký tradičný, potom taký novší kaplnka, to je vlastne to, čo je Pastýrčak v Bratislave, tak to je vlastne pod neho patrí, apoštolská cirkev, baptisti, cirkev bratská a ešte nejaké kresťanské menšie spoločenstva, takže je tam toho všeho všudy. A na druhej strane musím povedať, že spolupráca medzi cirkvami je veľmi dobrá, ale nebolo to tak vždy. Ešte keď ja som pred 10 rokmi prišiel, tak tie cirkvy, ešte cirkev bratská, evanjelická, tak to ešte nejako vedeli si nájsť spoločnú reč, ostatní už veľmi až tak nie, ale tie posledné roky sa podarilo, že robíme na mnohých projektoch tak spoločne a to sa z toho teším. Dokonca máme takú veľmi vzácnu ekumenickú skupinku, kde sa schádzame ja, katolícky dekán, kazateľ cirkvi bratskej a kazateľ cirkvi bratskej kaplnka. Raz do mesiaca sa stretávame na spoločných modlitbách, kedy si hovoríme o tom, že čo máme v tých našich cirkevných zboroch hlave, ako žijeme a potom sa na tie zbory modlíme. To si veľmi vážne. Takže to je asi tak z toho takého náboženského hľadiska. O zbore potom ešte niečo poviem, keď budem ďalšie veci hovoriť. Takže to, čo budem dneska hovoriť, veľa vecí určite budete vedieť a poznať.
Takže ja by som chcel povedať nejaké také veci, ktoré sa mi možno v mojom živote odskúšali, že sú dobré a že fungujú, alebo že nie sú dobré a že takto asi nie. A možno trošku budem hovoriť o Levickom cirkevnom zbore, keďže som tam vyše 10 rokov a teda tam žijem v tomto priestore cirkevnom a teda mohol by som povedať o tom, že ako sa nám niektoré veci podarili rozbehnúť, ale je to také svedectvo viery, lebo každý zbor je iný, aj náš je zbor iný, a každý je úplne iný, ale aj my, Levičania, veľmi radi chodíme do iných cirkevných zborov a keď vidíme, že tam niečo dobre funguje, tak to skúsime preniesť aj k nám. No nie vždy všetko sa osvedčí, nie vždy všetko funguje aj u nás, ale mnohú dobrú inšpiráciu sme našli aj v iných cirkevných zboroch. Takže ak niečo dneska poviem, čo vás aspoň trošičku inšpiruje k niečomu, tak budem sa veľmi tešiť. Takže poprosím ten ďalší slajd. Takže skúsim hlavne strednú generáciu. Poznáte tohoto pána? Beverly Hills, áno. A je to Dylan. Ak si pamätáte. A my, čo sme vyrastli v tých 90. rokoch, tak tedy Beverly Hills išiel a my sme to teda, naša tínedžerská generácia veľmi sledovali. Bol to taký seriál, bolo to krátko po páde komunizmu, nič také na Slovensku, v tiež na Československu nebolo. A toto bola taká novinka, my sme boli naozaj nalepení na televíznych obrazovkách a my sme teda to hltali, teda aspoň za seba hovorím, ale mnohí ďalší moji kamaráti. A sme sa tešili na tie ďalšie časti, ďalšie pokračovania. Teraz som zachytil, že to na Markiza Classic teraz beží, vlastne opak Beverly Hills. Takže prečo práve tohoto Dylana som vybral? Dylan bol surfista, surfoval. Priznám sa, že bol som párkrát v pokušení skúsiť surf, ale nikdy som nenašiel dostatok síl k tomu, aby som to naozaj skúsil, ale aspoň som to vždy obdivujem v televízii, ako tí ľudia, ktorí teda surfujú, vysadnú alebo vlastne postavia sa na ten surf, vlastne je to úplne celé umenie, proste nájsť tú vlnu, po tej vlne surfovať, proste ísť, klzať sa, proste dostať sa z jednej vlny na druhú, z ďalej až na ďalšiu, až zase na ďalšiu. A keď som počul aj nejaké rozhovory od takýchto surfistov, tak hovorili o tom, že ale nie, že sa to podarí, tak samozrejme, že človek sa to musí naučiť, ale častokrát sa aj takému skúsenému surfistovi stáva, že proste ide a spadne. Ale to, že spadne, to nevadí, pretože zase nájde si ďalšiu vlnu, vysadne a ide ďalej, proste ho to nejakým spôsobom neodradí. A keby sme to tak trošku možno duchovne prepojili do súčasnosti, ak som to tak povedal, že si skúsme predstaviť, že týmto svetom idú ako keby také neviditeľné vlny, ale nie vlny ako vodné vlny, ani nejaké rádiové vlny, ale si predstavme ako keby také duchovné vlny, ktoré Pán Boh zosiela do tohto sveta. A niekedy nám tie vlny ako kresťanom prihráva. Čo sú to tie vlny? Tie vlny to sú rôzni ľudia, ktorí sú hľadajúci a ktorých nám Pán Boh niekedy posiela do cesty, niekedy ich je viacej, niekedy ich je menej. Treba nájsť tých ľudí, niekedy možno tie miesta, kde sa tí ľudia zoskupujú a kde sa nachádzajú. A keď to objavíme a keď sa naučíme, obrazne povedané, jazdiť po tých vlnách, čiže tie vlny nielen objaviť, ale tie vlny aj potom vlastne využívať, tak nám to môže priniesť veľa takého dobrého požehnania. Čiže Pán Boh vytvára celým svetom také tie duchovné vlny, nie je to nikdy na nás, my to nerobíme. Je veľa rôznych takých motivačných príručiek, aj duchovných príručiek, ktoré nám hovoria, že ako na to, ale niektoré tie príručky tak hovoria o tom vlastne, ako keby my sme to mali vyrábať, ale my to nevyrábame, to Pán Boh posiela a našou teda múdrosťou ako kresťanov je vlastne tak citlivo to nájsť. Apoštol Pavol hovorí, že ja som sadil, Apolo polieval, ale Boh nám dáva zrast. A keď sa pozrieme do našich cirkevných zborov, tak vlastne vždy máme to takú túžbu, aby tie naše cirkevné zbory boli také živšie, také zapálenejšie, aby tých ľudí bolo viacej, aby ich bolo čo najviac možno. A tie túžby sú úplne akože také super. A niekedy sa teda pýtame, keď robíme a plánujeme také misijné aktivity v našich zboroch a pýtame sa, že
čo spôsobí rast nášho cirkevného zboru, čo by sme v tom zbore mali robiť inak a lepšie, aby ten zbor bol taký pružnejší, taký svižnejší, obrazne povedané, aby zachytil tie vlny, tie duchovné vlny, ktoré idú týmto svetom. Ale skúsme si tú otázku položiť trošku inak, čo prekáža rastu nášho cirkevného zboru. Aké zábrany blokujú tie vlny, ktoré nám Pán Boh chce poslať, ktoré nám chce poslať aj do nášho cirkevného zboru, v ktorom žijeme a pôsobíme. Cirkev nie je nejaká firma, je to živý organizmus, je to organizmus veriacich ľudí, spoločenstvo veriacich ľudí. Ak cirkev nerastie, ak stagnuje, tak postupne odomiera. Ako som spomínal tých sufistov, tak to, čo je veľmi zaujímavé, tak je naozaj to, že ten sufista, keď teda stratí rovnováhu, možno zafúka vietor alebo neodhadnutú vlnu spadne, tak jednoducho nepovie si, už teraz nikdy na ten suf nepôjdem, ale povie si, skúsim to zase. Niekedy sa nám stáva v tých našich spoločenstvách to, že niečo sa snažíme, naplánujeme si, zorganizujeme a potom ten výsledok nie je možno taký, ako by sme čakali. A niekedy sme skôr takí sklesknutí a hovoríme si, tak ja som vynaložil všetku svoju energiu, dal som do toho, čo som vedel a mohol. A jednoducho sa to nevydarilo, tak už asi to nemá zmysel a význam. A áno, každý robíme svoje chyby, niekedy možno aj to načasovanie z tej Božej perspektívy je trošku iné, ale o tom si teda povieme trošičku ďalej. Poprosím ti ďalší slajd. No, ja som tu dal takú fotku nášho cirkevného zboru. My máme takú zaujímavý areál, že máme dva kostoly vedľa seba. Jeden kostol, to je tam úplne vľavo, taká stena staršia, to je taký maličký kostol, to je kostol z polovice 19. storočia a ten je maličký, tam sa zmestia asi nejakých 100 ľudí, lebo pôvodne evangelické spoločenstvo v Meliciach bolo veľmi maličké. No a potom tam vzadu ten areál, to je vlastne areál nového kostola, zborového centra Fary. A vlastne to sa postavilo v 90. rokoch minulého storočia, pretože sa po revolúcii zistilo, že tých evanjelikov je celkom dosť a ten kostol začína byť malý. Takže to je taká možno naša rarita, máme dva kostoly vedľa seba.